Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Na dnešnom zasadnutí krízového štábu v Srieskej Mitrovici zverejnili aktuálne údaje ohľadom koronavírusu pre Sriemsky kraj a je zrejme, že počet nakazených rastie. V Srieme je momentálne 203 pozitívnych pacientov, čo je asi o 100 ľudí viac, než tomu bolo pred 5 dňami. V COVID centre Všeobecnej nemocnice v Srieskej Mitrovici je hospitalizovaných 33 pacientov, z toho dvaja sú napojení na umelú pľúcnu ventiláciu. Podľa zoznamu priamo v Mitrovici je 125 nakazených, v Starej Pazove 12, v Rume 13, v Indii 31, v Írigu 5, v Šide 16 a v Pečinciach 2. Čo sa týka konkrétne Starej Pazovy a koronavírusu, oficiálne je k dnešnému dňu registrovaných 12 pacientov s touto diagnózou, no podľa lekárov reálne číslo je vyššie, pretože niektorí občania sa hlásia aj v COVID ambulanciách v Belehrade, alebo sa nechajú testovať v laboratóriu Torlak a potom sú evidovaní v ich zoznamoch. Staropazovské dve COVID ambulancie v Pazove a Krneševciach denne navštívi okolo 90 pacientov a lekári už cítia tlak, preto od pondelka sa otvorí aj tretia COVID ambulancia v Surduku, a to pre obyvateľov z Podunajskej oblasti. Ambulancia v Starej Pazove je otvorená aj počas víkendu. Budúci týždeň 11. novembra sa kvôli štátnemu sviatku nejde do školy a na zasadnutí krízového štábu dnes na obed sa rozhodlo, že žiaci základných a stredných škôl budú mať dlhšie voľno, pretože v rámci jesenných prázdnin ostanú doma aj vo štvrtok a piatok 12. a 13. novembra. Krízový štáb dnes navrhol, aby vstúpil do platnosti zákaz zoskupovať sa v interiéri a exteriéri v počte viac ako 5 osôb a v najbližších dňoch sa dozvieme, či tento návrh bude aj schválený. Ex-prezident Kosova Hašim Tači je obvinený z vojnových zločinov a prvý raz bude predvolaný pred Hágsky súd v pondelok 9. novembra. Potom, ako ho zatkli a prepravili do Hágu, Hašim Tači je zaistený vo väznici špecializovaného senátu Hágskeho súdu. Jeho prvý výstup pred súdom bude na verejnom pojednávaní. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka sa včera v popoludnejších hodinách konal seminár pre učiteľov triednej výučby, ktorý pripravil výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Ten zastupovala koordinátorka výboru Svetlana Zolňanová v spolupráci s Ústavom pre hodnotenie kvality výchovy a vzdelávania v zastúpení Tatiany Naďovej. Ide o akreditovaný 8-hodinový seminár, ktorý je na zozname predpísaný ministrom vzdelávania a zahŕňa štandardy zo slovenského jazyka pre prvý stupeň základnej škôl. Ide o štandardy na troch úrovniach, základnej, strednej a pokročilej, a tie sa vzťahujú na jazyk, literatúru a jazykovú kultúru. Prítomné učiteľky nakoniec dostali aj domácu úlohu. Na záver ešte učiteľky na domácu vypracujú ďalšie tri takéto úlohy, ktoré potom na spoločnej by som povedala online konferencii prostredníctvom Zooma preanalizujeme, dáme spätnú väzbu samozrejme, že ako sa nám darilo, a takýmto spôsobom, keďže máme 93 účastníkov na tomto školení, dostaneme vlastne jednu bázu úloh, ktoré rozdelíme, pripravíme, zverejníme na webovej stránke vzdelavanie.nrsnm.com a tam si budú môcť učitelia potom odtiaľ ťažiť vlastne hotové pripravené úlohy pre svoje testovanie žiakov, pre vstupné, výstupné testy, iniciálne a tak ďalej. Teda budú môcť takýmto spôsobom aj hodnotiť svojich žiakov a bude to ako pomôcka pre nich. Včera bolo v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka rušno a vládla tu aktívna pracovná atmosféra. Okrem seminára o štandardoch vo vyučovaní, ktorý absolvovali učiteľky triednej výuky, sa tu konalo aj zasadnutie komisie pre udeľovanie štipendií Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, aby diskutovali a rozhodli o tom, komu z vysokoškolákov udelia štipendium na rok 2020-2021. Uchádzači museli splniť tri základné podmienky, a to predložiť vysvedčenie, ktoré dosvedčuje, že ovládajú slovenský jazyk, ďalej predložiť čestné vyhlásenie, že sa chcú orientovať na zamestnanie a pôsobenie v základných alebo stredných školách v Srbsku so slovenským vyučovacím jazykom alebo v slovenských médiách a v slovenských inštitúciách, a do tretice podmienkou bolo mať úspešne ukončený aspoň prvý ročník vysokej školy. Ako aj každý rok, tak aj tohto roku Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku udeľuje tie vysokoškolské štipendia študentom, ktorí sú na akreditovaných programoch na vysokých školách v Srbsku.
Tohto roku mali sme 23 uchádzačov a teraz práve rozoberáme o podmienkach, ako mu ich udelíme. Uprednostnené budú odbory matematika, fyzika, nemecký jazyk, právo, žurnalistika, slovenský jazyk a literatúra. A ešte keby ste nám krátko mohli povedať, keď sa takto viacerí stretnete v komisii, či je ťažké potom sa dohodnúť na nejakom jednoznačnom závere? Nie. Vždy sa spolu všetko dohodneme. Vieme presne, ktoré sú podmienky a na ten spôsob sa pracuje. 22-ročný mladík z Belegiša Stefan Subotič, ktorý bojuje so zákernou leukémiou, sa momentálne lieči v Nemecku. Aby mal šancu vyhrať tento boj, musí začiatkom decembra podstúpiť ešte jednu transplantáciu kostnej drene a na to potrebuje 110 000 eur. V staropazovskej obci sa preto začali realizovať viaceré humanitárne zbierky. Zajtra na Kablare sa od 9. do 12. hodiny pred obchodom DIS bude konať bazár. Potom v sobotu v Starej Pazove občianske združenie Tata Mate organizuje online koncert od 19. hodiny, ktorý je humanitne určený pre Stefana aj pre chorého Olivera. Ak chcete podporiť túto akciu, treba poslať SMS-ku na číslo 3030. Pre Stefana je obsah SMS-ky 360, pre Olivera treba do SMS-ky vpísať 848 a po odoslaní SMS-ky dostanete link na vstupenku na koncert. V nedeľu 8. novembra od 9. do 12. hodiny bude v Starej Pazove pred knižnicou Dositea Obradoviťa. Bude sa tam konať tiež humanitárny bazár pre Stefana, kde budú na predaj ponúkané rôzne veci od dobrosrdečných ľudí. Pripravený bude aj program pre najmladších, a to rôzne animácie a body art. A v ponuke budú aj kupóny ponúkajúce rôzne služby. Vyzývajú sa všetci jednotlivci, organizácie, strany, združenia a športovci, aby prispeli svojim malým dielom. Stačí sa buď zúčastniť na niektorej akcii, alebo poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030 a cena správy je 200 dinárov. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy v 9. kole majú neočakávanú pauzu, a to z dôvodu, že niektoré súperky z družstva Červenej hviezdy sú pozitívne na koronavírus, preto je zápas presunutý na neurčito. Volejbalisti jednoty v 6. kole 1. ligy Srbska svoj zápas odohrajú v Smedereve proti mužstvu Smederevo Carina. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v sobotu o 20. hodine v hale Park v Starej Pazove odohrajú zápas proti hosťom Dynamika z Belehradu, a to v rámci 7. kola basketbalovej ligy Srbska. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy privítajú družstvo Jagodina v rámci 6. kola Superligy Srbska. A čo sa týka futbalu, Omladinac a Dunaj budú hrať zápasy na svojich terénoch. V sobotu Omladinac privíta mužstvo Vojvodina z 1928 z Perlézu a Dunaj uhostí futbalistov Bečeja 1918. Jednota bude hrať v Kúle proti mužstvu Hajduk 1912. Meteorológovia predpovedajú, že víkend bude príjemný, polooblačno po obidva dni. V sobotu veľa slnečných lúčov a len zriedkavé oblačné intervaly, teploty od 5 do 12 stupňov a vietor do obeda s premenlivým smerom, po obede zafúka z východu. V nedeľu už viac oblačných intervalov, ale bude aj slnko a slabúčky premenlivý smer vetra. Teplomer bude ukazovať širšie rozmedzie od 2 do 14 stupňov. Na záver ešte gratulácie meninovým oslávencom. Dnes vo Vojvodine oslavuje Renáta, Boholub a v nedeľu Bohumír. Všetko najlepšie. Všetkým vám želáme príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.